Takže ahojte priatelia, vítajte u rekone 5. kola Zwift Racing League Chasing the Sun, bodovačka. Takže tento rekon pravdepodobne, aj keď tento pretek je v podstate určený ako bodovačka, čiže pravdepodobne víťaz bude ten, čo bude mať na konci najviac bodov, tak tento rekon nepôjdem ako bodovačku, aj keď pravdepodobne si vyskúšam nejaké tie šprinty, nech viem zhruba o čom to je alebo čo môžem čakať. S tým, že podľa tých poznámok, čo som už hodil na Discord, tak netvrdím, že to bude presne podľa nich prebiehať, ale bol by to samozrejme ideálny scenár. Takže ideálne by bolo v týme sa podeliť nejako si tie role, pár ľudí, čo proste pôjde do finišu a budú šetriť energiu, a pár ľudí, ideálne šprintery, čo budú zbierať body na segmentoch. Čo sa týka bike choiceu, tak ja pôjdem do trónu určite. Dôvod je veľmi jednoduchý. Určite nechoďte do toho klišé, že disk. Dôvod je jednoduchý, keď si pozrieme štatistiky tróna. Kde máme trón? 3 hviezdy aero, 3 váha, a čo sa týka kolies, tak je to 4-4, tuším, 4-4, hej. Keď by ste si tam dali nejaký aerorám, napríklad Dogmu F-ko, že máte v podstate ešte lepšia štatistika ako pri tróne, čiže tí, čo nemáte tróna, tak nad niečím takýmto uvažujte. Prípadne Super 6 Evo Cannondale, hej, 3 aero, 4 váha, a keď tak by som to skombinoval s niečím takým, ako je tento DT Swiss 62. Čo sa týka porovnania s diskom, hej, má to rovnaké aero 4-4, ale tá váha, hej, je diametrálne ľahšia. Jasné. Disk vám pridá na šprinterskej rovinatej prémii 0,0 nič km za hodinu. Bravo, gratulujem, ale tie dva kopce jednoducho s takýmto ľahším kolesom prejdete jednoduchšie. Takže ak tak to nakombinovať, takže čo, samozrejme do maximálneho aera, čo sa len dá, prípadne niečo takéto. Hej, je tu a zipy sú tu. Je tam veľa rôznych kombinácií, ale tí, čo máte tróna, tak určite odporúčam ísť do tróna. Ale v konečnom dôsledku každý nech si dá to, čo potrebuje. Práve ja sa budem určite v preteku snažiť. Tam už niekto odštartoval? Lak. Ja sa určite budem snažiť v preteku pristupovať podľa tých pace notes, čo som tam dal, podľa tých poznámok. Čo sa týka tých šprinterských. Tým, že ja hlavne pri svojom zdravotnom stave, aj keď už som sa dal skoro dokopy, ale nie je to na 100%, tak ja ten veľký kopec neprejdem. Takže mojou úlohou bude pobrať čo najviac FAL a FTS bodov na tých prvých 2 šprintoch. Zároveň sa pokúsiť vydržať v prvej skupine na tom krátkom kopci. A určite potom čo najviac regenerovať, napaliť to ešte na tom 3. šprinte. Kopec si výjsť v kľude, alebo aby som sa nejako nenamáhal extrémne, a ešte nabodovať na tom, to je 5. segment? 5. segment, na 5. segmente na FTS-ku, a už zvyšok bude v rukoch božích. Finálna pozícia ma nezaujíma. Power upy, prvý segment sa ide bez power upu, prvý segment je na nejakých 450 alebo 500 metrov, alebo 480. Rovinatý šprint bez power upu. Na banery konca šprintu získam aero. Ďalší segment je zhruba po 4 minútach. 600 metrový šprint, alebo niečo cez 600 metrov, tam bude aero power up. Určite ho tam treba buchnúť. Na konci druhého segmentu sa získa pierko. Pierko treba využiť v tej druhej časti toho kopčeka. Ten kopček hneď nasleduje zhruba minútu alebo minútu 15 sekúnd po tom segmente, takže
pierko. V tom kopčeku určite treba buchnúť a ideálne v tej druhej časti, ja vám ukážem kde. Tam je taký, končí asfalt a ide sa už zase na také kocky. Tam je súvislý 30 sekundový segment, tam by som to ideálne buchol. Nie je to posledný segment, tá posledná časť taká strmá s tým, že tam to ešte na konci vyskočí na 6-7%, ale to je krátky úsek, to sa už dá pretlačiť. Potom získame na vrchole toho kopca draft. Ten kopec není kategorizovaný, tam nešprintujte, hej, tam to iba prežite. Na vrchole kopca sa získa draft. Samozrejme, ak budem mať krízu, ak budem vypadávať, určite ho tam treba bachnúť, aby sme prežili. Ale keď tak ideálne ho treba využiť na tom treťom segmente šprintovom, to je nejaký 130 metrov, je to veľmi krátke, tam to bude o pozícii, o sledovaní útokov a viac menej pravidlo 3K treba využiť. Potom hneď za tým tretím šprintom je také neviem či 5-6% stúpanie, také cez takú osadu, tak tam treba dávať bacha, tam netreba povoliť, že to bude tam kritické. A potom samozrejme po nejaký 6 minút je oddych, viac menej po tom treťom šprinte a potom sa ide na kopec. Gravelový kopec, vôbec nerozmýšľať nad bike swapom, je to v prdeli potom, ak to spravíte. Začiatok segmentu je viac menej rovinka, je tam aj krátky downhill, až potom v tej druhej časti to začne strieľať, keď tak odporúčam ísť nejaké tempo. A keď uvidíte, že to vystrelí na nejakých 8-9%, niekde to vyskočí aj cez 10%, v týchto strmých častiach netreba poľavovať, keď tak treba trošku prišľapnúť. Lebo ak povolíte v tých strmých častiach, tak vám ujde skupina na chvíľku a budete to musieť doťahovať. Zbytočne míňate energiu. Na vrchole komu sa získa aero a tu sú dve stratégie, šprintery ho buchnú hneď na ďalšom šprinte, nech poberú FTSK a finishery si ho nechajú do finišu. Na konci toho 5. segmentu sa získa burrito, takže môže to byť pain in the ass, ale stále je lepšie mať vo finiši aero ako burrito. Takže pri tých burritách akurát bude treba dávať bacha na útoky. Dobre, prvý šprint je zhruba neviem či po minúte 30 sekúnd, je to hneď, takže treba dávať bacha. Zhruba vám poviem, netreba začať ísť na plné gule úplne od začiatku, ale treba to pustiť naplno pred koncom, takže zhruba to budem sa snažiť komentovať, ak budem vládať, že kde to treba ideálne použiť. Pretek nejdem naplno, budem sa snažiť samozrejme čo najviac šetriť, ja si určite aj vystúpim v určitej fáze, lebo nechcem sa zabiť, tak verím, že sa pôjde tranquilo. Je to prvé dva segmenty, tento 500 metrový a 600 metrový. Treba začať ten segment, alebo ten začiatok segmentu treba prejsť ako posledný. Hneď ako začne segment, treba pušovať dopredu pomaly, už tam budú nejaké nástupy a cez nich treba preletieť. Dobre, naľavo už začína segment, začíname ho vzadu, bez power upu. A tu už zrýchľuje nejaký kokotko. Tu je začiatok, pušujem dopredu, zo sedla ešte netreba šprintovať, easy, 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 rozbieham, aha, lead out a ideme. Zvoľňujem, už to netreba hrotiť. Nešiel som naplno, fálko by bolo 9 bodov, FTS 20 bodov, easy. Preteku to bude náročnejšie, samozrejme. 4 minúty reggae, idem oddychovať.
Dobre, blížime sa na druhý šprint. Tu je taký krátky kick. 4%. Nič hrozné, ale budú nástupy. Aha, nenehajte sa tým zmiesť. 5% sú také platonické. Teraz síce nemám power up, aj tvárme sa, že máme aero. Pravotočka. Zrýchľujem. Na pravej strane oranžové dážniky. Tam sa dá power up. Zrýchľujem. Power up. Easy. Druhý. Minúta oddych iba. Začína kopec. Nebuďte vzadu. Bolia ma nohy z cvičenia, takže vystupujem. Lebo nebudem vládať kecať. Ale v tejto chvíli máme pierko. Teraz máme pierko a už druhýkrát ideme na túto asfaltku, na túto diaľnicu. Takže na konci tohto asfaltu sa ide na také kocky, ako je teraz na minimape balík. Tak tam treba ideálne pustiť to pierko. Celú tú časť, tú stúpajúcu, to vydrží. Tých 30 sekúnd. Tu niekde. Hneď ako to prejdeme, tak tu ideálne dať pierko. To pierko pri tom tempe, čo sa pôjde, vydrží až niekde tu. Sa to vyrovná, takže je to dobre využité. Že za mnou. Okay. S tým, že bude tu ešte jeden úsek, 7%, a to už je koniec. To už pretlačíme, tuto to ide. 6, 7. Je to krátke. Koľko tak ma nohy bolia. A tu už je rovina a zjazd za chvíľu. Tu sa získa draft na tomto. Dôležité, netreba si pustiť medzeru v zjazde. Inak to nechytíte. By ste museli šprintovať. Dobre, blížime sa vonku z Neokia. Je tu takýto gravel. Tu len netreba zaspať. Bude to treba len trošku pušnúť. Vyššie vaty. Aby sa nestalo, že sa budeme prepadávať balíkom. Ten gravel je tak na minútku a pol.
Dobre, blížime sa na ten krátky 130 metrový šprint. Máme, dajme tomu, draft, ak sme si ho neminuli. A pravidlo 3K. Tam bude väčší balík, jasné. A niekde tu, na prechode draft, a full gas tu. Ideálne je mať samozrejme niekoho pred sebou. No. A pôjde pod 8 sekúnd. Vystupujem si, že úplne. Čiže môj prvý cieľ preteku bude niekde tu. Samozrejme, pokúsim sa čo najviac vydržať so skupinou. Nech ma dovezú pod kopec. Ale nebudem to tlačiť. S tým, že budem potrebovať čo najviac energie ušetriť v kopci a vybavím to na poslednom šprintovom segmente. Takže dôležité to bude prežiť. A ideálne prežiť ten krátky kopec po druhom šprinte. Za týmto tretím šprintom si všímajte, že sa to začne dvíhať 3%. Na minimape už vidíte tie cesty, tá trojita, to je tá dedina, už 4%. A ono to vyskočí na 5-6%. Tam ako sú tí traje jazdci. Tak tam treba nedávať pozor. A potom cez dedinku už v podstate rovinka. A už sme de facto na rovine v tej dedine. Odtiaľto až po kopec to budú také vlnovky, že sem tam to vystrelí na 3%, možno na 4%, zase mierny zjazd, zase rovinka a také, no. Takže nie je to nič náročné, len záleží, ako kto sa rozbije na šprintoch. Mňa tie prvé dva stáli veľa, zároveň s kopcom. No teraz za chvíľočku sa budeme blížiť pod kopec. A tam sa začne už v podstate rozdeľovať tá taktika na vrchárov, finišerov a v podstate šprintery už po tomto treťom šprinte už by mali ísť chill. Je jedno, že či prídu poslední alebo na konci, s tým, že na 1,000,000% druhý šprint a ten krátky kopec, tam sa spraví masívna selekcia. Takže budú tam minimálne dve skupiny a netreba to podceňovať. Každý si nájde tú svoju. A vrajím cieľ šprinterov. Ak aj náhodou vypadnem z prvej skupiny, tak foul body ma nezaujímajú, ale FTSK áno. Aj v druhej, tretej skupine, keď si to naplánujete, tak dá sa dať FTS-ku ako nič. Takže a už za chvíľu prejdeme cez toto jazero, cez ten ostrov a už na ľavej strane na minimape budete vidieť odbočku doľava a tam začína vlastne gravel a kopec. A ten začiatok je easy, ale potom to začne už riadne stúpať. V čase víťazov Bčku do 6 minút, ak sa teda naozaj nepôjde úplne lenivo. Tam hlavne vrchári, finišeri, aby boli oddychnutí.
tie šprint segmenty, ako jasné, aby nešprintovali naplno alebo vôbec, ale budú musieť tak či tak zrýchliť. Lebo ak nezrýchlite, tak ten balík pôjde takou rýchlosťou, že vás utrhne. Takže nejaká akcelerácia tam bude, 400-500 W Bčku, ale nepôjdu do maximum otáčok. Už na minimape vidíme križovatku, doľava a ide sa na climb. Dobre, odbočka doľava na gravel. Po ľavej strane už vidíte červený neón, začiatok segmentu, 2,5 km. Začiatok je, ako vidíte, 0%, 1, 2. Teraz pôjdeme aj krátky zjazd. Ten začiatok je easy, ale potom to samozrejme bude strieľať 5-6%, ja neviem, 8, 9, 10, možno 2%, také schody, také nepravidelné to je. Že treba dávať bacha v tých strmších častiach, tam určite nespomaľovať, pri tých desiatkách, 10% a tak, ale treba ostať na vatoch a isto tam nespomaľ, lebo keď tam trošku spomalíte, tak vám poodskočia a budete samozrejme v panike akcelerovať a budete míňať energiu. Po treťom šprinte v tomto momente budeme mať steamroller na 30 sekúnd, takže ten vám z gravelu spraví rovnú cestu. Takže keď to bude potrebné, buď na prežitie, treba to použiť a bude ten rolling resistance, ten odpor toho povrchu menší. Ideálne je to bachnúť. Na minimape vidíte také vlnovky vľavo hore. Tam je niekde najstrmšia časť. Tak niekde až v tej druhej polovici to treba použiť. Ako môžete vidieť na takýchto mostoch, sa to vyrovná na nulu. Takže ten slipstream benefit bude silný. Takže ideálne je mať stále niekoho pred sebou. Nakoľko keď sa dostaneme na tieto úseky, tak dá sa kvázi oddychovať. Netvrdím, že sa bude oddychovať, ale viete si poľaviť, na chvíľku vyfúknúť a potom zase tu v tomto oblúku, kde je tento padnutý strom, zase to vystrelí. Keď tak aj tu je dobré miesto nechať si ten steamroller, nakoľko tu už bude každý unavený, a ako taká pomôcka, taký boost, to tu môže pomôcť. Už sme za chvíľu na vrchole, ešte esíčko a už tam vidíme v diaľke archu, na ktorej získame aero, power up. Čo sa týka finisherov, určite v tej prvej skupine už bude veľmi málo ľudí. Ak tam bude viac ako 20 ľudí v Bčku, tak budem veľmi prekvapený. Možno do 25, ale nebude tam veľa ľudí. Lebo tie body na šprintoch sú hodnotnejšie ako finishové body. Takže ak náhodou budem v prvej skupine a budem vrchár, finisher, tak sa stále snažím ísť takto, aby som mal niekoho pred sebou. A ak by som náhodou mal nejaké zbytky energie, čož by som mohol mať ako vrchár, tak FTS-ko neriešte, to je totálne sekundárne, ak sa podarí, je dobré. Ale skôr by som sa snažil získať nejaké body za prejazd, top 10 ideálne. Ak sa nedá,
tak sa nedá. V pohode nič sa nedeje, ale ako vrchár, ktorý, dajme tomu, nešprintoval na tých segmentoch, tak sa snažiť o niečo takéto. Ak budem mať pred sebou takéhoto kokotka, nejdem naplno šprint, nejdem naplno, akurát takto na konci zo sedla, potočiť zo 5 sekúnd, zvolniť, získam niečo na pozícii, mám nejaké body. Vidíte časy do 6 minút, ja 9, ale ja som nešľapal. Čiže tu sa získa aero, takže finishery, vrchári, podržať to aero do finišu. Neminúť ho na tom najbližšom šprinterovi na tom, lebo keď ho tam miniete, tak získate burrito. A od toho 5. šprintu je to do cieľa 4 minúty 2,5 km. Takže ako pre vrchárov, finisherov sú tam dve možnosti. Buď si teda ušetrím aero do šprintu a pokúsim sa z toho benefitovať, ale treba myslieť na to, že ak niekto v tej skupine si minie aero na šprinte, tak získa burrito. Takže musíte dbať na to, ak vo finiši budete mať takéhoto typka pred sebou, čo to burrito použije, tak všetci za ním v takom kuželi nebudú mať draft. Takže není to aero pomôže, jasné, ale bude treba dávať bacha na tie burrita. Druhá možnosť pre vrchárov, finisherov, dá sa to aero použiť na tom šprinte, ak budete mať fakt, že výhodnú pozíciu a viete pobrať body, OK, použite to, ale potom budete mať burrito a s tým burritom musíte ísť rozumne, s tým, že ak tam budeme mať nejakého dobrého breakovej pretekára, tak môže, dajme tomu, keď sa za tým šprintom spomalí tá skupina, tak môže skúsiť vyšprintovať a možno tie 3 minúty, 2 minúty držať výkon a ísť vlastne do úniku. Ale musíš sa pozerať dozadu za seba, či niekto nejde za tebou. A ak by náhodou niekto išiel za tebou a už by sa veľmi približoval, tak vtedy treba bachnúť burrito a trošička ešte malinko zrýchliť, aby sa ti nechytil do háku. A už je to potom len o tom dať hlavu dole, tlačí vaty a ísť do finišu. Takže pre vrchárov sú dve taktiky. Buď aero do finišu, alebo ak mám výhodnú pozíciu na šprinte, skúsiť za aerom iba akceleráciu, nie plný šprint, iba akceleráciu, ale skôr by som to šetril do finišu. Lebo FTS-ka tam nezískate, všetci, čo budú za vami v druhých skupinách, tak pôjdu na FTS-ka, takže tam maximálne prejazd skúšať. A potom druhá taktika s burritom. No a čo sa týka šprinterov ako mňa, na kome získam aero jednoznačne, bez akýchkoľvek špekulácií. Ten najbližší šprint, ten rovinatý, ten nejakých 300 metrov alebo 350, určite ho treba prdnúť tam, zabiť sa tam na tom segmente. Ak pôjdem náhodou v nejakej skupinke, kľudne aj 3, 4 a 5, kľudne by som spravil aj niečo také, možno 300 metrov pred tým segmentom, že kľudne si takto vystúpiť z tej skupinky. Oni nepôjdu rýchlo, ak náhodou tam bude nejaký šprinter, on to bude skúšať. Ale keď si takto podskočím od skupinky a už by sa blížil segment za nejakých 200 metrov, tak v tejto momente by som začínal zrýchľovať. S tým, že v momente, keď dobehnem tú skupinu, začne segment, ja naberem cez nich rýchlosť, ako náhle nabehnem alebo prebehnem cez nich, naberem rýchlosť, bachnem aero, hlava dole, tlačím vaty ako zmyslov zbavený,
a vyfúknem, až keď prejde Marchov. Samozrejme, podľa mňa tam TFTS-ka budú 20 bodov zadarmo, 15, možno 10, aj to pomôže. Ale keby idem v tej skupinke tých 4 a šetrím, tak ich porazím v šprinte a tam je rozdiel 1 bod. Takže treba si v hlave premyslieť, či prešprintujem na konci tú malú skupinku, v ktorej budem a získam plus 1 bod, alebo sa zabijem na tom segmente, spravím všetko preto, že nohy si tam dolámem a získam, alebo pokúsim sa o 20 bodov. Takže treba si to premyslieť. Ja vám potom budem demonštrovať, keď budeme na tom segmente, že ako by som to ja spravil. Keď by som bol v zmenšenej skupinke a väčšinou to pomáha. Už mi to pomohlo, keď sme išli minulú sezónu ten Glasgow na tom glide kickeri, ten posledný segment. No teraz si všimnite, ideme cez oranžovú archu, už sa vracame do Neokia, tu sa nezískava power up. Hej, vôbec nešpekulujte, keby aj nemáte power up, na tejto oranžovej arche ho nezískate. Ak náhodou niečo získate, tak je to bug, ale nemalo by tu byť nič. Takže teraz sa pôjde v podstate downhill do Neokia, snažiť sa čo najviac šetriť, logicky, ak budem v nejakej skupinke, kľudne motivačne im potiahnem špicu, ale nič hrozné, len iba aby sme udržiavali rýchlosť, zakývame typkovi, hej, všetko v pohode, snažím sa hlavne, dajme tomu, ísť vyššiu kadenciu, a nie na zizúňa, hej, miestami, aby som vybicykľoval ten laktát, snažiť sa uvoľniť ten svaly, tie nohy budú bolieť, je to 350 metrový šprint, takže ideálne tú prvú polovicu tých 100 metrov, 150, iba akcelerácia v sedle. Ukážeme si to potom, keď sa budeme blížiť na ten segment, aj s tým odstupom od tej skupinky, čo tam budeme. Dobre, na minimape vzadu už začína vidno šprinterský banner. Takže bude treba sa držať v tej skupinke, čo pôjdeme, v tej selekcii, takto vzadu. Kľudne si poodskočiť a niekde za tou križovatkou, čo vidíte, začína segment. S tým, že treba to naplánovať tak, aby sme tú skupinku chytili, keď budeme cez nich prechádzať. Čiže už zrýchľujem zo sedla, vidíte, 300-400 W, zrýchľujem, mám aero, zrýchľujem, už ich chytám, začína segment, naberám slipstream, 500 W, nejdem naplno ešte nie, už mám aero a plný kotol. Nešiel som naplno, bez aera, ale vidíte, tu sa končí pre šprintera pretek. Ak máš čoho, chytí sa do skupiny. Ak máš čoho, tak sa pokúsi o záverečný šprint. Netreba zabúdať piť počas preteku, chladiť sa, mať vetrák nie ako ja, komunikovať s tímom. Idem ho trošku motivovať, nech začne šprintovať.
a nech si dám ešte záverečný šprint. Pretek bude pre víťazov do 55 minút. Alebo do hodiny určite. ...500 metrov. ...200 metrov do cieľa stačí. No čo, ideš? Aha. Maybe next time, mate. Dobre. A to bol rekon 5. kola. Takže ďakujem vám za pozeranie a ahojte.